Kanál Cestovateľ Maroš uvádza reportáž. Výlet Veľké Uherce a Drum & Bass Festival Trident Open a ich 4. Milí diváci, ja vás vítam u mojej ďalšej reportáže s poradovým číslom 109, no a táto reportáž je zároveň posledná, ktorá je súčasťou môjho Summer Drum & Bass albumu roku 2022. Tento názov pochádza vlastne z mojej hlavy. No, myslel som to preto, pretože dneska sa vyberám do Veľkých Uheriec na festival Trident Open Air 4, no a bude sa tu púšťať Drum & Bass hudba, tak preto sa to volá samo Drum & Bass album, kvôli tomuto podujatiu Trident Open Air 4. Takže tí, čo milujete hudbu Drum & Bass ako ja, tak určite kúkajte dnešnú reportáž. Prvá časť bude normálna, počkajte. Natočím Veľké Uherce, natočíme trošku tento areál na kameni, kde sa to odohráva, lebo to je vlastne taká partia chill zóna, chill a party zóna, tak. A potom je tam ešte nejaká chatová osada pri tom, ktorú tiež natočím. Ja sa nachádzam teda tu, hej, ja ten začiatok točím rovno tu, je to zaujímavejšie. Tak toto všetko uvidíte. No a potom budete vidieť taký sek a skočíme rovno do noci na začiatok toho festivalu, ktorý sa začína o 8 a trvá až do 5 rána, do zajtrajška. Tak to bude 9 hodinová žúrka a teším sa na to. A poviem vám teda, kto tu vystúpi dneska. Tak od 8 do 9 tu bude DFM, potom Dior, spoločne s Diorom, potom ďalej bude Swarovski, potom Clive, potom Kato, potom Bifidus Active. Hlavným hrdinom dnešného festivalu bude DJ AMC, je to najrýchlejší DJ, jeden z najlepších, je to anglický DJ a bude hrať hudbu spolu so svojím dvorným spoločníkom Phantomom. Potom ďalej vystúpi Forbidden, Society a nakoniec to všetko zakončí DJ Tismo. Tak bude to dlhý deň a možno aj reportáž, uvidíme. Ja sa budem snažiť to urobiť čo najzaujímavejšie, pretože ja som tu sám. Nepodarilo sa mi nikoho zohnať, kto by chcel ísť, lebo moji všetci známi sú leniví. Takže tak, ale ja sa budem snažiť, aby som našiel niekoho a prípadne ho priviedol na kameru a urobil tú reportáž tak dobrú, ako má byť. Keďže uzatvárame album, toto je vrchol albumu, tak je to aj koniec leta vlastne, pre mňa aj celkovo. Takže toto je, aj oni to teda nazývajú rozlúčkou s letom, aj pre mňa je to rozlúčka s letom. Tak dúfam, že sa vám to dnes bude páčiť, ja sa budem snažiť, aby to stalo za to, hlavne ten večer, lebo cez deň to bude normálna ako reportáž, prvá polka, tak bude také mixované dneska. No dobre, nejdem to naťahovať a začíname na stanici v Prievidzi. Tak, poďme už na to. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. Hey!
mumbo number 5. Tak momentálne som na stanici v Prievidzi. Na Ošoti auto ideme týmto regionálnym expresom do Veľkých Uhriec. Týmto vlakom pôjdem prvýkrát. Takže to bude celkom zážitok ísť hornou Nitrou takýmto moderným vlakom. Aj s novým náterom rušentuje. Je to len 20 km, takže to bude v pohode. A miesta je dosť. Môžem ísť aj hneď do prvého. Tak si idem sadnúť. A už stojím na stanici vo Veľkých Uhrciach. Prišli sme sem na čas, takže pohoda. Sice mám času kopu, ale dobre, že sme prišli na čas. Tu je staničná budova. Ešte neskôr vám ju ukážem z diaľky. Tuto v pozadí je aj okresné mesto Partizánske, ale trošku je za stromami, tak možno vidíte len zo pár panelákov. Trošku je to vidno. A tu stojí regionálny expres, ktorý pokračuje do Bratislavy. Pekne ten Ocean, páči sa mi ten nový náter, je to veľmi pekné. Za chvíľu pôjde asi nejaký vlak oproti, lebo svieti zelená a stojí tu ešte stále. Aha, ide opačný, do Prievidze.
Tu máte ešte panorámu stanice, toto je smer Prievidza. A smer Nitra, Nové Zámky alebo Hohovec Leopoldov. No dobre, tak idem do dediny, aj z tej vám niečo potočím a už potom ideme do toho areálu na kameni, kde už potom počkám dlhšiu dobu až do večera. Tuto je nejaký pamätník, Gendiak Jozef. Trošku však pána stanica, no. To ešte pôvodná budova, hádam. Však asi aj je. Tu sme ešte mimo detiny, tá je trošku ďalej. Tak budem musieť ísť chvíľu pešo. Dobre, tak pokračujeme za chvíľku. Tu pristaním si aj zopak domov, som si to najprv nevšimol. Tuto je taká ulička jedna. A teda to idem na hlavnú cestu. Ja dúfam, že tu je chodník aspoň. Vyzerá to tak, že nie. Sice tu už je hneď tabu a doprava veľké úlehce, lebo tie sú mimo hlavnej cesty. Vlastne pôjdeme do hôr teraz. A tak je tu chodník, ale taký krátky. To iba kvôli zastávke. Veľké úlehce 1 km. Áno, už ich aj vidno, tam sú. No a do areálu na kameni to máme 4,5 km. To je dosť. Ale nemusím sa ponáhľať, tak je to v pohode. Ani sa nebudem teda. Musím šetriť celý, keďže budem hore celú noc. To je mi ale premávka. Ale to hlavný ťah, no. Na Nitru. Tuto je ešte ťažba dreva, teda no nie ťažba, ale tuto prekladajú na vlaky asi, alebo z vlakov drevo. Hej, lesy Slovenskej republiky. Expedičný sklad veľké uherce. Tuto je trošku zamračené, ja dúfam, že z toho nebude dážď, ale nehlásia ho. Takže dobre, tu ešte nejaká malá kaponôčka. Tak pekne znie kaplnú očka. No a teraz sa musím dostať cez cestu tam. Ten výhľad je celkom fajn stať auto na Partizánske. A už začínajú byť náznaky toho, že prichádza naozaj jeseň. Lebo už pomaličky tie lesy žotnú. Ale iba trošku to začína, ešte to nie je nejaké viditeľné. Ale už pomaličky
To bude naberať iné farby. A tak mne sa aj sem páči. Tie reportáže sú potom také farebnejšie. Takže mi to absolútne nevadí, že prichádza jeseň. Bohatstvo, to je riadny kus z tej stanici. A bol som tam pri tých budovách a teraz som tu. Tak tu máte teda posledný výhľad na okolie. Lebo z dediny už pochybujem, že bude nejaký výhľad na okolie. On sa to potom uzatvára do hôr, takže toto je posledný výhľad. Tam tie komíny, tam je partizánske. No a rozlúčte sa s výhľadom. Tu už nám začína obec. Vítajte v Veľkých Hurekciach. Tu napravo je hneď kostol, tak nemu sa akurát vyberám. Tu majú nejaký opotok, že by ranč, neviem. Ale zvieratá tam nie sú žiadne, tak ja neviem, čo to je. Tak urobil som si kratšiu prestávočku pri tomto kríži, lebo je tu fajný tieňik, tak som sa trošku občerstvil. Dal som si rožok a nealko pivo. Citrónové samozrejme. To je teda kombinácia, čo? Vítajte na území miestna akčná skupina Stredné Ponitrie. By ma zaujímalo, ako sa ide ku kostolu. Ja vám potom aj poviem trošku o dedine. Ale neskôr. Nie ešte teraz. Možno pri tom kostole. Tak idem nájsť cestu. No hurá, tu už začínajú veľké uhekce. A už sa nachádzam pri prvej zastávke, ktorá je kostol svätého Michala Archaniela, ktorý je za týmito stromami. A uvidíte ho za malú chvíľu. Sa tu nachádza viac vecí o tom kaštieli, to som tiež nevedel. A už potom sú to len kaplnky a pomníky, ale hlavne je ten kaštiel, aby som natočil. Tu máte nejakú informačnú tabuľu. On je tu hneď cintorín, tak preto je tu tabuľa zosnulých. Aha, tu je ešte lípa veľkolistá. Tilia platypilios. Poškodenie sa trestá. Vek rastie od roku 1809. Keď tak vám ju natočím ešte, keď pôjdem naspäť od kostola z väčšej diaľky. Len to tak chujovo, tie stromy tu, aj keď sú pekné. No, tak už ho vidno lepšie. Tuto to bude dobré. Ale stadiaľ to je fajný výhľad. Veľmi pekné. Počkajte, tu je tyč. Odtiaľ to. Tak. Fakt som netušil, že to je tu, že je to tu také pekné okolí Veľkých Uheriec. Veľmi pekná časť Slovenska. Je tu veľa hôr. Je tu aj taká väčšia nížina, ako vidíte, ale hôr je tu dostatok a možno aj množstvo turistických chodníkov, aj možnosti na turistiku a tak ďalej. Tu máte ten kostol konečne. No tak a je čas ísť ďalej do obce, k tomu kaštieľu. Ale fakt som hrozne šťastný, že je krásne počasie. Oni hlasujú, že ako hnusne bude ešte včera. Že oblaky budú prdlajs. Však vidíte, ako to tu vyzerá. Krásne, jasno. Takto som si to predstavoval. Asi ma hore vypočuli,
že niekde sobotu pekne, už som to kričal celý týždeň. No nie kričal, ale hovoril. A ono sa to, chvála Bohu, splnilo. No predstavte si festival a pršať, keby malo do toho. To by nebolo Boh vie čo. Ale chvála Bohu sa to nenaplní. Dobre, tak vám ešte natočím tú lípu z trošku väčšej diaľky. Tu ju máte. A už pokračujeme. Tu popri ceste sa ešte nachádza poľnohospodárske družstvo podielníkov so sídlom vo Veľkých Uherciach. Viete čo, nezveziem sa na traktore do toho areálu na kameni. To by bolo. By som šlohol traktor. Ale všetci vieme, že ja nie som zlodej, ale cestovateľ. Takže to pôjdem pekne peško. Pešo, bože, už mi drbe. A už som sa presunul ku kaštieľu. Tuto je najprv informačná tabuľa. Je to zjedna dominant tejto obce, ktorý postavili v roku 1622 Michal Bošany s manželkou Margaretou v časoch tureckej invázie. Momentálne sme tu. A tu máme ešte kus. A ja nemáš sem vlastne. Tu je tu aj anglicky, rúsky, nemecky. Tu je brána. A kde je kaštieľ? To neviem. No neviem. Niekde tu bude. Že by tá ďalto? Tu je taká cestička. Som zvedavý, kam ma to zavedie. Ale tu nič není. Či to tá brána je vlastne kaštieľ? Co mi nezdá. A už ho vidím, hej. Tam je trošku ďalej. Uvidíme, či sa k nemu bude dať ísť. Ja dúfam, že áno. Tak pokračujem. Tak, našiel som ho. Je tuto za plotom. Urobím vám záber teraz, ak by som už náhodou nenašiel lepší. Tak to máte. Dúfam, že som to dobre natočil, lebo ten pod je dosť vysoký. A ja nevidím, keď to mám nad sebou, ten telefón, keď ho dvihnem aj so stabilizátorom. Tu sa nachádza hlavný chod do areálu. A je to zamknuté. Tak ja vám to skúsim cez tú škárku malú nejako. Neviem, ako by som to... Ten pod je hrozne veľký. Jednoduché to nebude. Prešprtať. Tak ste to videli. Podarilo sa. Takže úloha splnená a môžeme pokračovať. Tu je ďalšia brána, ale ten kaštieľ už odtiaľto nevidno.
Tak dobre, že som ma to natočil. Ešte, že ten stabilizátor mám, inak by som to asi nenatočil. Nebudem riskovať, že mi spadne mobil. Tu je nejaký potôčik. Bohužiaľ, neviem meno. Ak tak vám to poviem neskôr. Ja som si tu trošku odbočil, aby som obsiahol aj tieto uličky. A ešte idem na druhú stranu, pretože je tam nejaká vila. Alebo čo to tam je vlastne za budovu. A vyzerá to zaujímavo. Tak vám urobím z toho krátky záber. Tak toto som mal na mysli. Nie je to náhodou škôlka? Podľa tých tulipánov na oknách. Vyzerá to tak. Hej, sú tu aj preliesky. Tu je asi škôlka. Ale nie je tam nápis, tak ma neberte za slovo. Vlastne nie som istý, či je to naozaj škôlka, ale není to podstatné momentálne. Ja však tu sú aj jasličky nejaké, jasličky, bocianík. Tam takto bude asi škôlka, tá druhá budova. Krásny výhľad, vidíte. Kopu hôr je tam. Aj ten areál, myslím, že by sa vám to mohlo páčiť. Ja teda videl som ho na fotkách, ale naživo som tam nebol nikdy. Tak a ja som plný zvedavosti. Takže neviem toho o tom asi o nič viac než vy. Ale to je na tomto pekné, že niekedy proste neviete, kam idete. A možno vás to príjemne prekvapí, že aké to tam krásne, alebo naopak, že je to odporné. Ale ja si myslím, že tá prvá možnosť bude dneska správna. Lebo ten areál je to veľmi pekné, prírodný v podstate. Blízko priehrady. V blízkosti aj množstvo chát. Tak bude to mať svoje čaro dneska, ten festival. Samozrejme, ja vám celý ten areál natočím ešte pred večerom. Tuto reportáž by som mohol tak na dve časti rozdeliť. Že teraz deň, že máte tu veľké uherce, areál, všetko. A potom zrazu skočíme po pár hodín ďalej do noci a veľkých žúrok do festivalu. Tak ten zlom určite budete vidieť, to si všimnete. Však ja sa s vami ešte budem učiť, že vidíme sa za pár hodín, tak. Takže tak. A práve som sa dostal do centra obce. Toto by som vedel aj nazvať takým malým námestíčkom. Tu je hasičská zbrojnica. Nejaký pamätník. Zmrzlina dokonca. Tu je nejaká kaponka malá. Idem na druhú stranu ešte. Tak tu je ten pamätník. Padol im za slobodu. Ja však toto je vlastne ďalšia zastávka. Pomník padol im druhej svetovej vojne, áno. Sme na trojke. Tuto. Ešte bude štvorka. A to je všetko. To ešte nejaký jeden pamätník by mal byť. Aha, to je pamätník, zase padol im v prvej svetovej. Toto je druhej a potom bude prvej. Ako sa volá ten potôčik, som nezistil, ani na Wikipédii to nie je. Tak ak to zistíte vy, alebo viete, ako sa volá, tak kurne mi to píšte. Budem za blbca, ale budem rád, ak napíšete názov toho potoka.
Štúpske preso. Unikátna káva. No dobre. Tu je ešte nejaká ďalšia tabula. Čo tu je? Aha, tu je niečo o veľkých erekciách, história. No toto som hľadal. Nemusím vám to aspoň hovoriť. Prvá písomná zmienka je z roku 1274, rozloha 27,79 km štvorcových. Tu je mapa. Osobnosti. A tu sú pamiatky. Niečo o nich. Kaštieľ ste videli. Pomník padlým, prícesná kaponka, no to musel byť niekde. No toto je pekné, táto fotka. Tu je priehrada, ktorú ešte uvidíte. A zase kaštieľ. Tu sú majitelia. A môžem ísť ďalej. Ja vlastne toto je tá prícesná kaponka. Hneď vedľa mňa. Dog's bed. Ja to poznáte tu reklamu, nie? Attila. Fake tam vystupuje furt. Tento most je v nevyhovujúcom stave, uzavretý. Ale tu dosť krčie má Radegast, Straka a syn. Tuto musí žiť každý večer. Aspoň podľa mňa. Tu je súkromná ZUŠ, základná umelecká škola, supermarket, no jasné. A kaviarnička tu je. V tých krikoch tam napísané. Nečakal som, že tá dedinka bude taká aj pekná, aj zaujímavá celkom. No som myslel, že len domy tu budú samé, ale nie. Je tu dosť pamiatok celkom. A už sa nachádzam pri poslednej zastávke. A je tu práve pamätník padlým v prvej svetovej vojne. A tu ho máte. Ešte pošta a lekáreň. Lekáreň Tilia. No už pokračujem on takto rovno. Tam už vidím aj koniec obce. Mal by to byť koniec. No a potom pôjdem opäť po tej ceste, ako taký debil. Ako som išiel aj do obce, tak aj z obce smerom ku areálu na kameni. Som zvedavý, či bude z cesty vidno aj priehradu. Ale nechajme sa prekvapiť. Tak aj koníka tu majú.
Milý je, nie? No teraz zase prejsť na druhú stranu cesty. Mňa už švihne. Aj tak som sa musel na túto stranu vrátiť nakoniec, pretože tu sa nachádza Dom kultúry a obecný úrad. Vyzerá to ako také ďalšie námestíčko. Ale fúka vietor. Tie lavičky sú dobré. Majú to tu pekne opravené. Za toto palec hore. A už sa nachádzam na konci Veľkých Uheriec. Tu už je tabula za chvíľu. A už mi zostáva len 1,2 km do nášho dnešného cieľa. Samozrejme sa tam ešte budem motať, ako som vravel, že vám to všetko natočím. Takže ešte sa nekončí denná časť reportáže. Dobre sme, tu už je tabuľka na kameni 350 metrov. A tu už je priehrada. Toto je fakt nádherné prostredie. Tú zónu dali do najlepšieho prostredia, kde sa len dalo, si myslím. Ako vravím, pozrite, lesy, hory, priehrada, chaty. Príjemné prostredie a predsa zábava. Všetko to k sebe pasuje, si myslím. Tá priehrada je fakt úžasná. Prekročíme to. Aj tak som už v podstate tu. 350 metrov do cieľa, to je nič. Máte ešte domy. A užívajte spolu so mnou výhľady. Pôjdem ešte aj k brehu sa pozrieť. Sľubujem. Tak už aj idem k nemu. Tak a tu je aj výhľad z brehu. Skúsim ešte teplotu vody. No, taká letná. Už asi slnko trošku vyhrialo. No dobre, tak už pokračujme k tomu areálu. Tu máte ďalší pohľad na priehradu. Trošku z iného uhu, rozhodol som sa, že ešte zídem z cesty raz po krátkej lesnej ceste, aby som vám natočil aj takýto pohľad. Tu je tá lesná cestička. Vrátim sa po nej na hlavnú cestu. Tak a už som odbočil z hlavnej cesty smerom k party zóne na kameni. Už je to len kúsok.
Ešte vám natočím trošku chatky a už budem mať pokoj. Ale je docela slnko, ja som sa pripravil na to, že bude chladnejšie. Teraz mi je teplo. Tak bodaj by nie. Ale zase večer sa mi toto oblečenie zíde. Takže ja myslím dopredu. Vidíte, ide sem fajnová cesta. Cez lesík. Tak tu už nie je také teplo, tu už je dobré. Tak, a sme tu. Ako som si aj myslel, zatiaľ je to tu celkom prázdne. Ale tak máme ešte takmer 7 hodín do nášho festivalu, ktorý má plagát tu. Od 8. až do 5. rána. Paradička, čo? Takže 9 hodín tu budeme žúrovať. No dobre, tak ideme ešte tie chaty pozrieť ďalej a potom sa sem vrátim a už budem len tu v podstate sa motkať. Tak, pokračujeme. Ale fakt, majú tu dobrú hudbu, čo myslíte? A to ešte není festival. To bude riadna pecka. Už sa neviem dočkať. Na toto som čakal celé leto v podstate, na tento vrchol. A ja som rád, že som sem došiel. Takže super. Dobre, tak ideme ešte tie chatky pozrieť. Tu sa nachádza aj parkovisko, ktoré predpokladám bude totálne plné večer. Mám ja o takej 6. alebo 7. začnú už prichádzať pomaly ľudia. Ale dovtedy máme dostatok času. Takže si to tu môžem poprezerať všetko. Pozisťovať si, kde čo je. A kým všetci prídu, tak ja už to tu budem dobre poznať. A uvidíme, no to by bol na prd, keby to tu nebolo plné. Že tu bude len pár ľudí, to by bolo o ničom. Lebo tá atmosféra je fakt dôležitá pri tých festivaloch. Keď nie je, tak je to dosť chabé potom. Často ide vo festivaloch skôr o tú atmosféru. A tak majú sem prísť dneska rôzni DJ-ovia, ktorí nám budú hrať hudbu drum and bass. A takých je veľa, čo majú túto hudbu radi. Ja k ním patrím. Tak podľa mňa tu bude veľmi veľa ľudí. Podľa mňa ten areál bude totálne plný. Ale tak necháme sa prekvapiť. Ale je to tu pekné. Fakt sa mi tu páči. Vidíte, všetko po okolí sú lesy, v blízkosti priehrada, paradička. Myslím, že krajší areál som si nemohol vybrať ako je tento. Tak možno v budúcnosti aj iné navštívim, možno že urobím aj reportáž o tom. Tak ja dúfam, že toto nebude posledný festival, ktorý ma natočím. Som síce cestovateľ, ale občas treba aj niečo iné. A toto bolo pre mňa dosť dôležité, keďže som chcel pomenovať album po tomto festivale. Teda skôr po tej hudbe. On bez toho by ten album fakt nemal zmysel bez dneška. Už by to nemalo byť ďaleko, ešte jedna tá zákruta, čo je tam. A už tam budú chaty. A opäť som sa dostal k priehrade. To je teda cestička. Tu už aj lovia ryby. Tam už vidno lodice. Je tu zo pár rybárov, no. Je to tu fakt super.
Nejaké sisko, zákaz lovu. Dobre, už idem k tým chatám, nech som tam konečne. Tak a už som sa dostal k tým chatám. A toto je lokalita Trstená dolina. Tuto sú aj tabule, tak si môžete prečítať o faune a flóre, ktorá sa tu nachádza. Jaj, ale je toho veľa. Tu je aj o priehrade. Má rozlohu 22,4 hektárov. Priehrada dokáže poňať až 1 111 000 metrov kubických vody. Dosť. Začala sa budovať 1964 a 1970 už bola dobudovaná. To už je taká stará priehrada. To už je 52 ročná priehrada. Tu je ďalšia tabuľka, hore znie smetisko. No tak, idem trošku nazrieť do tých chatiek tam. Tu je ďalšia tabuľa, naočný chodník na trase Veľkouhereckého turistického okruhu, Uherecká priehrada. Chodí tu občas nejaké auto, no. Nie je to tu úplne mŕtve v tejto časti. Poštou 260 metrov nad morom. A podľa toho sa nazýva aj tento bufet. Bufet poštou. Zaujímavá lokalita, fakt. Rozhodol som sa, že urobím ten chatový okruh, čo tu je, a potom si pôjdem sadnúť do toho bufetu poždou, dám si tam jednu fofoľu, ako to hovoril nejaký panáčik v jednej reklame o kofole. Už je to asi staršia reklama, už to nebýva v telke. Dáš si fofoľu? Tak sadnem si do toho bufetu, dám si tam niečo a zabijem aspoň trochu času. Tak to nebudú len chaty. Sú tu aj domy. Je to tak mixované. Niečo sú asi chaty a niečo vyzerajú byť normálne rodinné domy. Ale môže byť. Je to tu pekné.
Viete, čo je blbé? Že sa nedá dostať dolu, ja sa musím vrátiť celú tú trasu, ktorú som išiel od toho bufetu poždou. Na mape bola zobrazená, že sa to tu stáča a ide to dolu. A má sa to napojiť na cestu, ktorá ma navedie naspäť. Bol by to pekný okruh. Takto sa budem musieť vrátiť. No čo už. Tak pokračujeme. Asi pri tom bufete. Tak už som bol v bufete. Dal som si fofolu. A už idem naspäť. Na areál na kameni. A už tam plánujem aj zostať. Tak a už som naspäť tu. No už tu aj ide hudba, drum and bass spustili. Štýl taký ľahší. Trident Family. No to dnes bude. A ja budem jej súčasťou. No dobre, tak idem si asi vstupenku kúpiť a potom niečo budem točiť, neviem čo ešte. Tak tu máte celý areál. No už je tu zo pár ľudí. Mne sa to tu páči, je to fajn. Už mám aj lístok kúpený, tak už len čakať pár hodín. A tak lepšie prísť takto skôr, ako by som sa mal náhliť. Aj mobil si stihnem ešte dobiť. Už pripravujú aj pódium. Tak momentálne je 17:16, trošku nám to zapršalo a už prestalo, takže dúfam, už nezačne znovu. Zatiaľ je to tu skoro prázdne, iba pár ľudí je tu, hlavne tí, čo tu pracujú a zo pár návštevníkov, ale tí asi nepôjdu na festival. Tak ešte máme necelé 3 hodinky do festivalu. Tak a už sa nám to tu pripravuje. Yeah.
so upon. I believe that's what you're playing. I'm a cool that never scarred. Hold your own to the dance. We're feeding like we just barred. So hold on. We're feeding like we just barred. Hold your own to the dance. You believe it's not the base. She starts. The shot is on it. Hit it to the pocket for Bros. Brazil. Crazy. Tak a už máme po party, už je 11. septembra, nedeľa, ráno. No a už sa nachádzam v Partizánskom konkrétne. Čakám tu na regionálny expres do Bratislavy. Rozhodol som sa, že si to obídem takto cez Bratislavu. Reálne poddychujem, posedím, mám toho dosť za sebou. Síce ešte stojím na nohách, čo je úspech. Ale ten festival nebol ľahký, takže lebo bol som aj v stave, že som nebol schopný natáčať videá. Až potom, v druhej polke, som začal konečne natáčať, keď už som bol zase v poriadku. Tak mohol som to aj lepšie spraviť. Fakt ospravedlňujem sa. Ale tak no, videli ste aspoň tú atmosféru a môžeme tento album zakončiť s tým, že som sa to zúčastnil. Našiel som si aj novú kamarátku, tak spokojnosť. Aj ma odviezli semka potom. Tak je to fajn. No dobre, tak už to nebudem zdržovať.
No a náš samotný base album 2022 je za nami. A ďalšie reportáže už nebudú súčasťou albumu, ale budú normálne ako ostatné. Že nebudú ničoho súčasťou. Takže tak. Možno nebudú súčasťou, možno vymyslím nejakú sprostosť ďalšiu. Ale uvidí sa. Dobre, tak ešte uvidíte môj ksicht, ale až keď prídem domov, lebo sa mi teraz nechce natáčať seba. Tak až doma budem natáčať seba, tak už to nejdem obkeciavať a poďme na to. Milí diváci, tak čo na to povedať? Máme tu definitívny koniec tejto reportáže a zároveň aj letného albumu, ktorý bol pomenovaný Summer Done and Bass Album 2022. No a ten je momentálne už u konca. Tak ako sa vám to páčilo? Ja myslím, že tá kombinácia tých miest bola veľmi zaujímavá. Bolo tam aj vtipné chvíle, bolo tam veľmi veľa miest, veľa mojich prvých komentov a veľa všetkého, čo by vás možno mohlo zaujať. Dúfam, že sa vám to páčilo. Myslím, že každý by si z toho mohol niečo vybrať, čo sa mu páči, ako každý z vás si môže vybrať, čo sa vám páči. Myslím, že je tam toho dosť na výber, čo si môžete pozrieť. Tak ja som spokojný s týmto letom. No, aby to bolo zaujímavejšie, tak ten koniec točím 2. novembra. Momentálne tu máme už. Teraz si pomyslíte, Maroš, ty si exot, prečo to nenatočíš hneď? To i nebol dobrý nápad po tom festivale. Tak som si urobil takúto dlhú medzeru a končím to takto a naspomínam si vlastne na ten festival takto. Tak aký bol ten festival a celý tento výlet? No tak začneme najprv tým výletom. Tak výlet sa mi páčil, samozrejme obec Veľké Urekce ma príjemne prekvapila. Bolo tam veľa zaujímavostí, aj ten kaštieľ, to som ani nevedel, že tam je napríklad. Až keď som si mapu pozeral, ale to bolo tesne predtým, ako som prišiel do Veľkých Uheriec. Takže s dedinkou som spokojný, okolie je veľmi pekné, krásne prostredie je tam. Aj ten kraj proste okolo tých Veľkých Uheriec Partizánskeho je veľmi zaujímavý, pekný, pestrý. A hlavne takto je na jeseň určite. No a ďalej tu máme ešte tú chatovú oblasť v blízkosti toho areálu na kameni, kde som bol. Tiež tradičná chatová oblasť, čo to budem komentovať, ale bolo to fajn pred tým vrcholom si trošku prezrieť chatky. A čo tam ešte bolo? No už potom ten samotný festival a priehrada, ktorá bola veľmi pekná. No a ten areál na kameni, veľmi sa mi páčilo tam, bolo tam príjemné prostredie, veľmi milý personál. Proste všetci pracovníci boli úžasní, ja tam ešte určite prídem niekedy. Vybudoval som si hneď s nimi dobrý kamarátsky vzťah, ale to vám poviem neskôr vlastne. Napoviem k tomu festivalu, no. Počkajte, tam je do sanky, ale vy ich asi neuvidíte. Počkajte. Tam behajú po pritrati, teda. No ja to už točím teda pri sviači, no tak koniec. Festival, no čo vám k tomu poviem, no. Dobre to bolo. Asi vám to viac nepoviem. No mal som dva prstenia, no. Keďže som si dal netradičnú kombináciu alkoholu, tak som zabudol, že mi padá z ruky ten prsteň. No a jeden mi vypadol, no a ja som si ho o mesiac na to našiel v Lovecku v Kožáku. Nechápem, ako sa tam dostal. To je zaujímavé. Musel som ho asi strčiť tú ruku proste do vačku a tam zostal. No ja mám chudé prste, a tie prste nepadajú. A keď som si ich kúpil, mi boli dobré, tak ja nechápem. Čo sa strkávam alebo čo. No tak, hudba bola super celkovo. Veľa ľudí, hlavne veľa drog tam bolo, našli sme toľko pitlíkov potom, že nonsense. Aj alkohol tam bolo veľa. Vlastne účel toho festivalu bol jasný. Samozrejme, mám rád Run & Bass hudbu, chcel som si to vypočuť
A druhá vec bola aj tá, že som si chcel nájsť nové kontakty, nových kamarátov, prípadne kamarátky, čo sa aj podarilo. Našiel som si kamošku, aj dvoch kamarátov nových. Tak ja som spokojný. No vlastne ona tam pracovala na tom kameni, tak som potom ešte zbieral odpadky, takže som sa stal ako keby takým dobrovoľníkom, ktorý pomáhal čistiť potom po festivale. Tak aspoň som urobil dobrý skutok, že som pomohol pri čistení. Aha, vlak, pre istotu. Rýchly kurpín do Bratislavy, v Banskej Bystrice. Tak, ako by som to už ďalej komentoval? Všetko ste v podstate videli, no. A keď som bol na tom najhoršie, tak ma potom pustili dnuka, tak to bola tá výhoda, že som bol s kamarátami, vlastne s personálom. Pustili ma dnuka, tam mi dali to, čo som potreboval. Trošku čaju, banán som asi jedol, tuším. A potom sa mi polepšil a už som zase začal natáčať. No, väčšina tých záberov už pochádza od tej jednej, druhej už ráno. Ale niečo som točil aj pred polnocou, takže tak. No dobre, no. Už to nejde komentovať. Ak sa vám táto kombinovaná reportáž páčila, dávajte lajky, komenty, odbery. No a my sa vidíme zase niekedy na budúce, ale už to nebude reportáž letného albumu, ale bude to normálne pokračovanie ako to bolo predtým. Takže ešte pred koncom si urobíme krátku rekapituláciu celých letných reportáží, vlastne všetkých tých miest. Tak to tu ukončíme. Dobre, tak už nebudem naťahovať o dookyciam. Tak zatiaľ sa majte a čaute.